Nebudem všetky tieto medaily teraz čítať, tie si prejdeme postupne. Takže hlasovalo 770 ľudí, mohli hlasovať aj viacero favoritov. Mohli udeliť hlas viacerým favoritom, takže celkový súčet prekračuje tých 770. Poviem len prvých 6 poradí. Prvé to bolo včelárske dedičstvo od majstra Milana Kožucha, ktoré získalo neuveriteľných 193 hlasov, a čo je, asi je to, by som povedal, aj vďaka tomu, že fanúšikovská základňa včelárska sa veľmi aktivizovala, ale všetci povedali, aj tí, čo tú medailu ešte nevideli, alebo sa nezaujímajú medailérstvom, keď som analyzoval tie odpovede, že je tá medaila dokonalá. Sami uvidíte na ďalšom slajde. Na druhom mieste len 7 hlasov skončilo Európsky vinársky rytierský stav, 20. výročie európskeho rytierstva vína na Slovensku od majstra Polonského. Tiež sa veľmi aktivizovalo fanúšikovská základňa vinárska, takže vinárstvo je silné na Slovensku. Takže ja by som ale povedal, že ten rozdiel je úplne zanedbateľný a nie je ani tak dôležité, že kto vyhral, aj keď je to na diplome a do historických análov to asi pôjde. Teda, ak si môžem trúfať povedať, že toto pôjde niekam do histórie, ale dôležité, že tie medaily sa ukázali verejnosti, že vy ste si ich pozreli a ste sa možno s nimi zoznámiť. Na 3. mieste skončila plaketa Maserkovci v Turci od majstra Štefana Novotného, ktorý bol ocenený k 70-ke a námet urobil predseda martinských numizmatikov inžinier Vladimír Bulo. Máme ho tu? Vy ste, dobrý deň, my sme sa ešte nevideli. Na 4. mieste skončila medaila od Brensa Ronaja, veľmi obľúbená u zberateľov. Je to 100. výročie od návštevy prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka v Mincovni Kremnica. Na 5. mieste Maria Terezia na veľkej pečati slávnosti jej korunovacia od majstra Drahomíra Zobeka. Na 6. mieste Ladislav Medňanský tiež od Branislava Ronaja. Tak neviem, ako to stihneme, aký máme medzičas, že by sme si prezentovali tých 23 medailí a k niektorým by som vás poprosil aj autorov alebo tých, čo k ním majú čo povedať, aby povedali niečo k ním bližšie, čo by zaujalo divákov. Na prvom mieste to bolo včerajské dedičstvo od pána Milana Kožucha. Ak by som mohol, majster, vás poprosiť povedať niečo k tej medaili. A takisto aj pána inžiniera Bula. Poďte, prosím vás, nech vás aj vidia ľudia. Pán inžinier. Už keď ste merali cestu aj z Kremnice, ďakujem veľmi pekne, lebo teraz je záhradkárska sezóna, ja mám tiež záhradku, viem, čo to obnáša. No čo môžem povedať, no. Človek robí a keď sa to páči, no tak je človek spokojný. A skoro som zabudol. No čo? Na tento diplom, za prvé miesto však. Je tak? Dobre, ďakujem. A ty? Tak dúfam, že doma nájdete tiež miesto nejaké. Ďalší diplom ide pre vás pre považku. A keďže ste boli objednávateľi, alebo tí, čo spáchali aj stredná odborná škola futbalu. Tak aj tým som obezdal tiež. Neviem pánovi meno, ale aj vy dostávate diplom, lebo ste tiež objednávateľ medaily. Prvé miesto ste mi dali. Tak nie, že by som za bránil, no. To je tvoje. To nie je moje, to je patrí na moje. Dobre, jedna je škola, druhá je žurnizma. No je to nižšie. To je tretie miesto. To robí dve. To je tretie miesto.
Vidíte, my sa vôbec nepoznáme. Tak vy ešte prídete. Prečo ste nechceli? Ale aj Micovňa Kremnica za to, že vyrazila, dostáva jeden diplom. Ak môžem poprosiť prevziať za Micovňu Kremnica. No na druhom mieste v tešnom závese, pán doktor Demovič, nebuďte smutní. Je to Európsky vinársky rytierský stav, 20. výročie Európskeho rytierstva vína na Slovensku od majstra Polonského. Už sa nebude miliť, už sa to kráti. Máte aj druhý diplom. Niečo blahoželá. Objednávať, chcete povedať niečo? Povedzte aj tej medaili niečo. Ale k tej medaili povedzte niečo. Stačí asi, nie? K tej medaili ste ale nič nepovedali ešte. Samotnej medaili. To by nás zaujímalo. Aha, teda mňa by to. Najväčší problém pri tom som mal s tým, že ako tam tie poháre dostali, lebo to je ten pasovací napravo, pri tom pasovali za rytiera, ale tam potom je nejaké voľné miesto a sú tam aj takí prísediaci, rôzne alebo prístojáci, ktorí, tak som ich dal tie poháre tak, aby vyzerali, že aj niečo v nich je. Či je? No je, že ja ďakujem predovšetkým tomuto rytierskému rádu, že ma tým poverili. Samozrejme, že keby sme robili ďalšiemu nejakému ďalšie príležitosti toho rytierského rádu, tak máme ďalšie motivy k tomu a to už je také nie záväzné, ale je to také nabídenie. Ďakujem vám za pozornosť. Máme tu tiež objednávateľa, európsky vinársky, alebo zadavateľa z Európskeho vinárskeho rytierského stavu, bez ktorého by táto medaila nevznikla. Majster by sa do jeho práce nepustil. Mali by sme tu mať doktora Demoviča. Môžem vás poprosiť prevziať? Pána Slezáka, vy ste inžinier? Poďte, pani inžinier. Takže odozdávam toto ocenenie. Srdečne blahoželám. Veľmi pekne ďakujem, že ste sa rozhodli túto medailu, ktorá tu zostane pre ďalšie generácie a že ste oslovili práve majstra Polonského. Tak majster Polonský je úžasný výtvarník a... Rád vás stretávam. Takisto. Nech sa páči. Spolupráca s ním vychádzala jednak z dlhoročného priateľstva, viac ako 40 rokov. A z toho, že áno, má rád víno určite, modrá, my sme Pezinčania, ale z toho, že ja si veľmi vážim aj jeho odborné znalosti v oblasti histórie a samotná história svätého Juraja, patrona. On by mohol nielen vyučovať tvorbu výtvarných diel, ale aj históriu a preto bol oslovený a my sme nesmierne rádi vytvorili jeden nádherný kus. Trochu sme sklamaní, že nás teda včelari predbehli. Všetky kusy sú nádherné, áno. A pre každého je ten svoj najkrajší, ale ja súhlasím, mám majstra Polonského tiež. Ďakujem veľmi pekne. A treba asi ja by som dodal niečo také, že vznik takejto medaily nie je len tak. Je to dlhé štúdium, niekedy aj mesiace. Myslím, že aj pán Kožuch, majster Kožuch musel študovať, dokonca až na Poľnohospodárskej univerzite ste boli. To som zabudol povedať. Áno. Že nie je to len tak je to veľká zodpovednosť, aby tam všetko sedelo na tej medaili a všetko tam má svoj zmysel. Ja by som povedal ešte k tej medaili niečo. Sú tam nápisy, to by ste aj vy mohli povedať, ale ja to mám napísané, iba ma prípadne doplníte. Ordo equestris vini Europae, Európsky vinársky rytierský stav, erb na piedestali plasticky vystupujúcom do priestoru. To si môžete všimnúť, potom je tam vystavená, alebo na obrázku to nevidíte, je to krásne vystupuje do priestoru. Vale equest noblesse oblige, rytierský pozdrav, vznešenosť zavezuje. Je to správny preklad?
Aj sme to konzultovali. Áno, áno. A ešte je tam jeden nápis v záhadnej latine in honorem Dei et in honorem vini. Skrátka IHDV, na slavu Božiu a na slavu vína. Toto... Ja by som povedal k tomu len tú myšlienku. 21 rokov Európsky rytierský rád vína funguje na Slovensku, áno, a je v podstate pokračovaním Habsburskej dynastie v stredoeurópskom regióne. A Ordo Equestris Vini Europe má na svete, pretože už prekračili hranice, má cez 5000 členov, členskú základňu, je viac ako v 25 krajinách a v Pezinku je konzulát tohoto rytierského rádu. Čiže tie vyjadrenia, tie sú v podstate také 3F, ktoré sú, a to je Freundschaft, Freunde a Frieden. To znamená, že táto tematika, ktorá hovorí o tom, že prapôvod vína, áno, by bol v podstate pri všetkých dôležitých životných situáciách, pretože víno je to, ktoré sa používa pri narodení človeka, sprevádza ho celým svojim životom a je aj slávnosťou pri zániku človeka. To znamená, že vínom sa stretáva história spoločenstva všetkých etapách života. No a tento rytierský rád vína na Slovensku má tradíciu. Máme do 300 členov, členskú základňu na Slovensku je po celom Slovensku a je spätý s Slovenskou vinárskou akadémiou, ktorá je súčasťou tohoto rytierského rádu a vzdeláva ľudí v oblasti vinohradníctva a vinárstva. Základnou záležitosťou je, a to je veľmi aktuálna téma na dnešnú, je zachovanie kultúrneho dedičstva vinohradníctva, vinárstva na Slovensku, pretože tie tendencie ohľadom vinohradníctva a vinárstva sú veľmi biedné. Keď z 32 000 hektárov vinohradov pred 30 rokmi v súčasnosti máme okolo 10 000 hektárov rodiacich vinohradov, je treba skutočne povedať, že zachovanie kultúrneho dedičstva je prioritou i tohoto nášho rytierského rádu vína. Čiže toľko. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som k tomu ešte toľko povedal, že daj Bože, aby bolo dostatok objednávateľov medailí, chcel som povedať, medailí, pretože nielen byť tvorcovia, ale hlavne tí ľudia, ktorí sa rozhodnú, tie organizácie, ktoré sa rozhodnú, že chcú mať ako na pamiatku svojej činnosti nejaké to výtvarné dielo, v tomto našom prípade medailu. Takže ďakujem vám, páni, a ďakujem vám, aj vám, pán Bulo, že ste aj ďalším, čo sú tu, ktorí sa rozhodli aj zo školy včelárskej, že sa rozhodli pre takúto, aj z cirkvi a ďalším organizáciám, že sa rozhodli pre takéto objednávky. Na 3. mieste skončili Masarykovci v Turci, plaketa od majstra Štefana Novotného a známe tie, pán inžinier Bulo, predseda zakladateľ pobočky numizmatikov v Martine. Medaila bola vydaná na pamäť statočných ľudí, ktorí položili základ moderného slovenského národa. V obci Bystrička pri Martine na Turci mali rodinné sídlo Masarykovci, ktorí Turec nielen navštevovali, ale podielali sa finančne aj na viacerých stavebných aktivitách. Prispeli na školu na Bystričke, v Martine, v Mošovciach a podobne. Alice Garik Masarykova tiež prispela darmi do zbierkového fondu Slovenského národného múzea v Martine. Ako predsednička Československého červeného kríža a podpredsednička Spolku slovenských žien Živena v Martine podporovala založený ústavu Milana Rastislava Štefanika v Martine. Autorom námetu je inžinier Vladimír Bulo. Že poprosil by som vás prevziať za 3. miesto. Ďakujem pekne.
Ako duchovný otec medaily by ste nám niečo povedali? No. Ďakujem, dobrý deň, prajem. K tomuto len toľko, že my sme jedna z 12 pobočiek na Slovensku, numizotických, a de facto nemáme žiadnych objednávateľov ani takých sponzorov, všetko si proste vymýšľame v rámci pobočky, náš výbor pobočkovský, a to snažíme sa propagovať históriu a región Turca. Takže vydali sme už rad krásnych medailí, ktoré sa proste dostali medzi ľudí. A toto je medaila taká, že málo kto vie z vás, teda, že, alebo z ľudí na Slovensku, že Masarykovci okrem letného sídla v Topolčiankach mali aj letné sídlo u nás v Turci na Bystričke, kde prakticky Masaryk chodieval dlhé roky. Mal tam plno svojich kamarátov, známych osobností z Turca. Ďalej, Alica Masaryková a celá rodina mali veľmi vrúcný vzťah k nášmu regiónu. Aj Jan Masaryk, aj Alica, aj ďalší teda chodili tam pravidelne, tak sa rozhodli vybudovať letné sídlo v tejto obci. Je to asi 5 km od mesta Martina. Mesto budovu postavili v 28. roku a chodili tam pravidelne až do roku 1948. Podielali sa Masarykovci na rad významných, teda pomohli budovať rôzne budovy, prispeli na výstavbu, dokonca Alica Masaryková bola pri otvorení Vrútovského kúpaliska na Vrútkach a Jan Masaryk tam to sídlo na Bystričke navštevoval rad významných ľudí. Čapkovci, Beneš, ďalší proste slovenskí dejatelia rôzni, takže malo to svoje opodstatnenie a my sme teda sa rozhodli vytvoriť takúto medailu, aby proste sa to dostalo do širokého povedomia, že aj v tom tí Masarykovci pôsobili aj v našom regióne. My sme tvrdili, sme vyrobili asi 12 medailí za tie posledné roky. Boli to krásne medaile, dokonca sme robili medailu k úmrtiu Martina Benku, 50. výročiu, čo sa tiež veľká medaila, potom sme robili turčianskych dobrovoľníkov Urbana, predtým sme robili k výročiu vzniku Československej štátnosti a štátu 100 rokov Martinskej deklarácie, to tiež asi málo kto vie. Takže máme za sebou, myslím, že úspešné počiny v tejto oblasti. Ďakujem. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa rozhodli zväčšiť tento námet, aj ďalšie ostatné námety, bo vďaka vám sa táto osveta šíri aj medzi tými, ktorí neboli informovaní doteraz. Takže a je to aj vďaka, taká mimoriadne podarené vďaka majstrovstvu Štefana Novotného. Takže prosím, neviem, či mu vy odozdáte, alebo ja mu odozdám. A tešíme sa. Áno, vidíte, už sa tešíme teda. Neprezradíte? Aká? Aha, takže taktizujete. Dobre. No, to už som tu počul. Musíme to zhodnotiť. Áno. Ďalej tu máme ďalšiu Masarykovskú medailu, to už bola spomenutá, z tej výročia od návštevy prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka Mincovní Kremnica. V roku 2023 si Mincovňa Kremnica pripomínala z tej výročie návštevy prezidenta prvej Československej republiky. Išlo o prvú návštevu predstaviteľa medzivojnovej Československej republiky a zároveň najvyššieho predstaviteľa štátu po viac ako 70 rokoch. Posledná návšteva na najvyššej úrovni sa konala ešte v roku 1852, kedy František Jozef I zavítal do Kremnice. Nečakaný príchod Tomáša Garrigua Masaryka predstavoval jednu z najvzácnejších návštev v celej histórii Kremnice a najmä kremnickej mincovne. Možno povedať, že na reverze stvárnený medaile Rian Čejka, ktorého z tej výročie úmrtia si už čoskoro pripomenieme, teda pripomenie si ho Mincovňa Kremnica, predpokladám, nejakou medailou, alebo sa to už stalo. Predstavuje dôležitú osobnosť aj v súvislosti s návštevou prezidenta Mincovni. Ako je už známe,
Čejka sa zaslúžil obnovu kremnického mincovníctva a medailérstva po prvej svetovej vojne. Medaila vydaná k 100. výročiu návštevy prezidenta Masaryka tak plynulo nadväzuje na predošlé medaily venované 100. výročiu obnovy kremnického mincovníctva a medailérstva. Autorom je medailér ateliéru mincovne Branislav Ronaj. Ďalšia medaila je Maria Teréze na veľkej pečati a slávnosti jej korunovácie od Drahomíra Zobeka. Drahomír Zobek je významný slovenský medailér, autor mnohých návrhov slovenských obehových mincí, replík, mincí a množstva medailí. Tiež bol pracovníkom ateliéru Mincovňa a niekoľko rokov aj vedúcim ateliéru Mincovňa. Neskôr sa osamostatnil a vedie teraz vlastnú spoločnosť, rodinnú firmu. Čiže on tú medailu aj navrhol, aj vyrazil. Aj si robia marketing, všetko robia sami. Ďalšia medaila od Branislava Ronaja, medailéra a minciara, alebo autora minci, ateliéru Mincovne Kremnica je medaila venovaná Ladislavovi Medňanskému. Je to séria zo série pamätných medailí, ktoré predstavujú najznámejších slovenských maliarov všetkých dôb. Medaila z edície Velikáni slovenského maliarstva s motivom predstaviteľa impresionizmu Ladislava Medňanského. Verím, že ho všetci poznáte, ale tí, ktorí ste ho nepoznali, narodil sa v roku 1850 v Beckove, bol krajinárom európskeho významu. Jeho krajinárske maľby sa vyznačujú melanchóliou, nostalgiou, majstrovským zachytením svetla. Povedal by som ešte k tejto medaili, že na reverze je vyobrazený obraz Dedina pri potoku, asi okolo 1875. Neviem, prípadne, či by chceli zástupcovia mincovne povedať tejto medaili niečo. Pán Svetnícky, vy ste tí ľudia, ktorí boli pri vzniku medaily. Aj v Strážskom, áno. Aj vo Viedni sa nachádzajú, aj v Budapešti sa nachádzajú. Od akademického maliara Daniela Brunovského, ktorý je, dá sa povedať, univerzálny umelec, lebo sa venuje rôznym typom umenia. Je to medaila z voľnej tvorby, ktorá sa vyznačuje jedinečným štýlom, ako vidíte, ktorý je možné charakterizovať ako barokizujúci surrealizmus. Neviem, či pani Horvátová s tým bude súhlasiť. Je tu pani Horvátová? Prípadne ma doplníte, ak to nie je správne, ale čerpal som z cudzích zdrojov. Neviem, je to možné. Tak vás prípadne citujem. Nie je vážne dobre. Brunovský je univerzálny umelec, maliar, šperkár, venuje sa tiež plastike, syn celosvetov slávneho slovenského maliara, predstaviteľa imaginatívnej línie Albína Brunovského. Daniel Brunovský si však našiel svoju vlastnú cestu a nedávno je autorom niekoľkých unikátnych medailí a nedávno sa stal členom dokonca Združenia medailov Slovenska. Preto o ňom takto hovorím samostatne, aby som vám ho predstavil publiku, lebo ako medailér on nie je úplne známy. Ale dúfam, že vytvorí ešte medailérske diela ďalšie. Tomuto zdravotný stav hlavne umožní. Ďalšia medaila, neviem, či spoznávate vyobrazený portrét. Je to tam napísané, ale mal som to zakryť asi. No tak, podobá sa. Štefan Novotný spravil úžasný portrét majstra Mariana Polonského. Je to medaila jedna z dvoch medailí, ktoré sme vydali v medailárskom klube k majstrovým 80. narodeninám. Takže nielen, že diplom dostal, a ešte aj medailu dostal. Nebezpečný kúl, no tak musím sa priznať, že ste môj obľúbený medaile. A vlastne musím povedať verejne, že k tomu medailérstvu, alebo k vašim medailám ma primiali majstrové medaily, ktoré som náhodou zakúpil v starožitníctve na Obchodnej a zistil som, že čo to za medaily, od koho sú to, zistil som, že od Polonského, nevedel som o tom, no, lebo zbieram medaily asi len 5 rokov. Ale vidíte, že nie je to márne začať aj v strednom veku, v 40 rokoch. Medailu venoval nášmu veľkému medailérovi medailérsky klub. Popri perfektnom portréte od majstra Polonského, podľa mnohých nášho najlepšieho portrétistu, sa nachádza nápis Násliedie. Neviem, či to myš tam asi není vidieť naľavo. Od tváre je nápis Hlaholíke v staroslovenčine, ktorý je vo význame dedičstvo
alebo následie, ten výraz sa už dneska nepoužíva, v zmysle duchovného odkazu predkov, tradície, na ktoré majster Polonský prostredníctvom svojho diela nadväzuje a zároveň ho odovzdáva tým spôsobom ďalším generáciám. Znamená to byť hodným nasledovania v práci, v myslení, v ideách. Nápis orientovaný z dola nahor je umiestnený v naznačenom kruhopise fragmentu mozaiky z tzv. Bojnianskych plakiet, to sú ešte pred slovanským osídlením. Je to významný nález a symbolizuje to premostenie od minulosti po súčasnosť. Lokalita Bojna, to je zaujímavosť, preto to tam aj na tej medaili sa nachádza. Lokalita sa nachádza približne 10 km od veľkomoravského opevnenia Ducové Kostolec. Je to najlepšie zachovanou stavbou z územia Veľkej Moravy. Bojna. Táto lokalita Bojna sa nachádza vzdušnou čiarou 10 km od obce Hubina, ktorá je rodiskom majstra Polonského. Celé to tam aj s obcov Úhrad nad Podhradím, ešte staroslovanské osídlenie a ešte to stále objavujú to archeológovia, takže nič nie je náhoda a myslím, že to tam patrí na vašu medailu, keďže je to blízko vášho rodiska. A ešte by som chcel poďakovať, ten nápis nevznikol len tak, že ja som si ho niekde našiel v nejakej publikácii alebo vymyslel. Pri vzniku tohto nápisu následie aj v tom správnom zápise som to konzultoval s viacerými vedeckými pracovníkmi, profesorom Pavlom Žigom z Jazykovedného ústavu Ľudovita Štúra Slovenskej akadémie vied, profesora Petra Ženiucha z Slavistického ústavu Jana Stanislava Slovenskej akadémie vied, ďalej to bola dokonca docentka Elena Krejčová z Ústavu slavistiky Filozofickej fakulty Masarykovej univerzity v Brne, ako ďalšia odborníčka na starých Slovanov, a doktor teológie Vladimír Kocvár, ja som Kočvár a on je Kocvár, sme sa na to nasmieli, ale nie je tam žiadne spojenie, z Pravoslavnej bohosloveckej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove. Boli tam rôzne názory, ako to zapísať, ako by to malo znieť, ale nakoniec sa akademická obec sa zhodla na tomto, takže je to aj konzultované. Nie je to len tak, ako vidíte, že na tej medaili, alebo na každej jednej medaili všetko má svoj význam a je to veľká zodpovednosť, keď autor tam niečo pre ďalšie generácie do toho kovu dá. Nie je to ako kus papiera, ktorý sa po 2 generáciách niekde stratí. Zožerú ho mole, alebo neviem. A ešte by som povedal, predtým ako prejdem na ďalšiu medailu, pod nápisom sa nachádza lipová vetvička ako symbol slovanstva, ktorý majster Polonský veľmi často používa vo svojom diele. A Bratislavský hrad v siluete. Neviem, či to vidieť, je to tam iba naznačené, naľavo od okuliarov majstra Polonského. Zároveň je tam v hlaholíke zapísané písmeno S, ktoré je zároveň znakom pre slovo, ktoré majster Polonský často využíva vo svojom diele. Už ste sa s tým možno, že stretli niektorí, ktorí poznáte jeho dielo. Nápravo od portrétu, na pravom okrej medaily je umiestnená charakteristická signatúra polonského MP, ktorá je zapísaná ako keby do slovenského znaku. A s letopočtom vzniku majstra, kedy sa narodil, 1943. On tam dáva na jeho medaili letopočet vzniku medaily a my sme dali letopočet jeho vzniku. Revers medaily tvorí bohatá výtvarná kompozícia poukazujúca prostredníctvom výjavov z polonského diela na jeho životný príbeh s centrálnym prvkom kmeňom stromu, alebo celkovo stromu, ktorého kmeň odkazuje na Polonského, ktorý je charakteristicky zakrútený antický stĺp z ikonického diela Krajina s odpočívajúcim stĺpom. Tento strom príšti z keramickej mísy taniera, ktorý symbolizuje polonského určujúce umelecké počiatky. Napokon skončil keramiku majstra Pribiša, profesora Pribiša. Aj sa keramike venoval do počiatku 90. rokov. Správne hovorím? Medailer, ale keramiku ste skončili. Keramickou diplomovkou, áno. Takže na každom špruchu pravda trochu. Na to tu máme odborníkov. Áno, musím to už dopovedať. Samotný Polonský je tu symbolicky znázornený ako tento strom. Ako vidíte tam vtáka, ktorý je Áno. A pod tým sa nachádzajú ešte jeho deti, Tomáš a